Je tu ďalší diel série Programujeme s Jettym. Týmto videom začínam novú sériu venovanú elektronu. Elektron je behové prostredie, ktoré nám umožňuje vytvárať desktopové aplikácie použitím webových technológií, čiže pomocou JavaScriptu, HTML a CSS. Je to využitie technológií menom Node.js a Chromium, čo je open source verzia prehľadača Google Chrome. Je to presne to isté, nefungujú tam tie cloudové služby, rozšírenia, ale je to plnohodnotný webový prehľadač, ktorý využíva Electron. Čo budeme potrebovať? Budeme potrebovať Node.js. Tu sa dá z tejto stránky stiahnuť, nainštalovať. Ďalej budeme potrebovať Electron, ten si jednoducho stiahneme pomocou npm, čo je manažer pre Node.js. A túto stránku sa ešte potom vrátime. Budeme používať editor VS Code od Microsoftu. Funguje aj na Linuxe, aj na Macu. Budeme používať Git. Ten si môžete nainštalovať tu. A máme tu aj odkaz na hru Galaxy Coder. Tá je tu kvôli tomu, že keď si budeme ukazovať, kde sa elektrón využíva, tak tento elektrón sa využíva aj v tejto slovenskej kodovacej hre pre deti. To využíva tie bloky kódu podobne ako Scratch. A tu vidíme tú aplikáciu vytvorenú pomocou elektrónu. Táto aplikácia sa používa na vytváranie levelov pre túto hru. Takže si pozrieme teraz stránku oficiálnu elektrónu. Takto sa dá ten elektrón nainštalovať pomocou npm. To znamená, že je to vývojárska verzia, že v tom package JSON sa to uloží ako vývojárska závislosť. Tak môžem si otvoriť aj konzolu. Mimochodom aj táto konzola menom Hyper bola vytvorená v tom elektróne. Elektróne bol vytvorený aj VS Code, ktorý budeme používať. Takže pozrieme si, ako máme verziu nodu. 11.6.0. Keď si nainštalujete Node, tak sa vám automaticky nainštaluje aj npm. Ten má verziu 6.5.0. Pri Gite táto skratka nefunguje, tam musím dať celé slovo verzia. Ak si dobre pamätám, na tej stránke bola novšia verzia Gitu. Ja som si Git nainštaloval pomocou manažera balíčkov pre Mac pomocou Homebrew, tak môžem ho teraz aktualizovať na tú najnovšiu verziu. A ja som dal update a miesto toho som mal dať upgrade. Tak to zmením. Tá inštalácia bude chvíľu trvať, tak si môžeme niečo povedať o tom elektróne. Je to vlastne
Node JS vo vašom počítači. Node.js nemá užívateľské rozhranie a vďaka tomu elektronu získa to užívateľské rozhranie, grafické užívateľské rozhranie, ktorým bude vlastne ten Chromium, ten webový prihľadač, už to máme. Takže môžeme si vyskúšať tú gitovú verziu 2.21. Dobre. Všetko je pripravené. Skôr ako sa dáme do vlastnej inštalácie, ešte prejdeme na stránku Electron.js. Ako som už povedal, využívame tu webové technológie HTML, CSS, JavaScript. A ten Git sme si nainštalovali kvôli tomu, aby sme si mohli stiahnuť túto aplikáciu, ktorú budeme používať pri vysvetľovaní toho, ako pracovať s elektrónom. Kliknem na tento odkaz. Môžem si dať elektrón. No, to som nechcel až tak ďaleko ísť. Tak to mi to stačí. No a tu by sme mali mať postup, ako si túto aplikáciu nainštalovať. Takže naklonujeme si tento repozitár. Preto bolo nutné mať nainštalovaný ten Git. Vytvorí sa nám priečinok Electron rýchly štart, ale to som sa dostal niekde, kde som nechcel. Ja som chcel mať toto API demos. Toto ma zaujíma. To aplikácia vytvorená v Electrone, ktorá nás bude učiť niečo o Electrone. Takže bude to trocha iná adresa. Toto môžem zmazať. Chvíľu to trvá, nie. Budem si musieť neskôr nastaviť rýchlejší posun kurzora. Toto je príliš pomalé. Takže máme tu API. Tým sa naklonuje všetko nášho počítača. Prvú časť sme splnili. Teraz CD znamená Change Directory, čiže presunieme sa do toho priečinku. Sme v tom priečinku, vidíme, že sa nám zmenila aj adresa. Keď sme v tom priečinku, tak využijeme to, že máme Node.js nainštalovaný v počítači a nainštalujeme všetky závislosti. Nehovoríme aké, pretože tie závislosti sa nájdú v balíčku package.json. NPM si ich tam sám nájde a nainštaluje všetko, čo treba. No a potom, keď sa tá inštalácia dokončí, tak potom už nám zostáva iba spustiť tú elektronovú aplikáciu pomocou NPM start. Keby sme chceli, môžeme to spustiť aj s otvorenými vývojárskymi nástrojmi. To je vlastne tie nástroje, ktoré poznáte z Chromu. Je to hotové. Môžeme to spustiť. Vidíme, že používame Electron 4.0.1. Takže NPM start. No a takto vyzerá
aplikácia Node.js. Vidíme to, tú ikonku v doku. Môžeme si to dať na celú obrazovku. Pozrieme, či je tu možné nejaké zväčšenie. Edit window help. Priblížiť sa to nejako nedá. Je to pomerne malé písmo, takže skúsime použiť skratku. Takto. A ideme na to. Dáme štartujeme a prejdeme na vytváranie a manažovanie okien. Na to sa používa tento modul Browser Window. Ale ešte predtým si musíme povedať, že elektronová aplikácia má viacej procesov. Hlavný proces, ktorý má na starosti prácu so súbormi, komunikáciu s operačným systémom a potom vykreslovacie, renderovacie procesy. To je vytváranie už vlastného obsahu tej našej aplikácie v oknách prehľadača. Takže tento modul v elektróne nám umožní vytvoriť nové okno prehľadača alebo spravovať už existujúce okno. Každé to okno prehľadača je separátny proces známy ako renderovací. Ja budem používať vykreslovací proces, tento pojem. Tento proces, podobne ako toto je ten hlavný proces, main proces, kontroluje životný cyklus aplikácie. A ten hlavný proces má plný prístup k Node.js, k jeho API. Pozrieme si čas vytvoriť nové okno. A tu máme program, že to používa modul Remote. S tým sa oboznamíme neskôr, pretože chcem, aby ste pochopili rozdiel medzi tým hlavným procesom a vykreslovacími procesmi. Pozrieme si demo, že ako tá stránka vyzerá. Teraz to môžem aj dať preč. Tak toto je tá stránka alebo tá aplikácia elektronová. Jednoduchý nápis Hello World, ale my si radšej pozrieme oficiálnu dokumentáciu. Na tej stránke Electron.js, ktorý sme si ukazovali, a toto bude našou dnešnou úlohou, dostať sa k tomuto. Necháme si to okno otvorené a ideme si vytvárať našu aplikáciu. Všetko vytvoríme cez terminál, tie priečinky aj súbory. Elektronovú aplikáciu môžeme zastaviť pomocou CTRL-C. Pomocou CTRL-L vymažem konzolu. Vrátim sa do domovského priečinku. Tam sa používa tá tilda. Teraz musím zistiť, ako ju napíšem na iMacu, je to na 5. Ak máte Windows, tam je to tuším niekde v tej oblasti, kde je SC, prípadne na 1. Takže som v domovskom priečinku. Tu si vytvorím priečinok Elektronko. To som dal zlý príkaz. Change directory je zmena priečinku. Priečinok sa vytvára pomocou mkdir make directory, vytvor priečinok elektronko. Tak, teraz sa do toho priečinku presuniem
Môžeme začať písať a elektronko. A niekedy zafunguje aj tabulátor, keď nemám takéto meno v svojom súborovom systéme. Takže som v tom priečinku. No a teraz si tu idem vytvárať tie súbory. Budem tu mať priečinok aplikácie. Takže v priečinku aplikácie si vytvorím súbor hlavný JS. To bude ten hlavný proces. Ak sledujete anglické tutoriály, tam to väčšinou je nazvané main.js. Neviem, či tu ešte na začiatok nemá byť. Som tam. Asi budem musieť najskôr vytvoriť ten priečinok app. Som myslel, že to dokážem vytvoriť aj takto. Takže som v priečinku elektronko, v tom priečinku elektronko vytvorím ďalší priečinok app. Ale nepresuniem sa do neho. A teraz skúsim to touch. Teraz to už išlo. Vytvorím aj ďalší súbor. Hlavný, teraz bude ten renderovací proces, to bude vykreslovač. Vykreslovač.js. Teraz si vytvorím aj HTML súbor, ten môžem nazvať index.html. A ešte si vytvorím aj nejaký CSS súbor. Tomu dám názov štýly.css. Použijem príkaz strom. Ten príkaz som si nainštaloval cez Homebrew. Takže tá bodka mi znázorňuje aktuálny priečinok, čiže elektronko. V tom priečinku elektronko mám priečinok app. A v tom priečinku je hlavný proces, renderovací proces, index a štýly. Tak, teraz si musím vytvoriť package.json. To je balíček, kde budú informácie o našom procese a všetky závislosti. Môžem použiť npm init. Dostanem pár otázok. Meno balíčku elektronko môžem nechať. Verzia 1.0.0. Popis môžem dať, že tutoriál o elektron.js. Vstupný bod, toto je dôležité. Vstupným bodom našej aplikácie bude ten súbor hlavný JS. Takže je to app.lomeno hlavný.js. Testovací príkaz nebude. Na git ani github to dávať nebudem. Kľúčové slova môžem vynechať. Môžem dať autor. Licenciu nechám aká je. Súhlasím s tým, áno. No a teraz, keď si dám zobraziť ten strom, tak vidíme, že v tom priečinku elektronko, mimo toho priečinku app, sa nám vytvoril ten súbor package.json. Môžem si otvoriť aj editor VS Code. Stačí mi napísať kód a bodka, čím sa mi otvorí aktuálny priečinok. A mám tu ten VS kód. A všetky vytvorené súbory tu mám. A keď si to dám
Tak to mám tú aplikáciu. Zatiaľ to môžem všetko pozatvárať. A pozrieme sa na ten package.json. To je JSONovský súbor, ako keby objekt. Len všetky vlastnosti musia byť v úvodzovkách. Môžeme pokračovať ďalej. Teraz ideme nainštalovať ten elektor. Takže dáme npm, i ako nainštaluj a elektron. To bude chvíľu trvať. Objaví sa nám tu potom obrovský priečinok menom moduly nódu a v tom priečinku bude veľa súborov. Autor Node.js hovorí, že balíček nód moduly nódu je také veľké číslo, aké sa nenachádza v celom vesmíre, počet súborov v tomto balíčku. Keď si to pozrieme, mimo tej našej aplikácie máme ten package.json a nodové moduly. Tu je obrovský počet súborov a tu máme elektron. No a teraz, keby sme chceli ten elektron spustiť, tak nemôžeme si dovoliť napísať do konzoly elektron, pretože ten elektron sme nenainštalovali globálne. Že by sme chceli spustiť elektron, aplikácia lomeno ten hlavný súbor. Príkaz elektron nebol nájdený, pretože ten elektron máme nainštalovaný iba lokálne. Iba v tomto priečinku sa nám tá závislosť pridala tu. Keby sme tam dali to dečko, by to neboli závislosti obyčajné, ale vývojárske závislosti. Takže kde sa nachádza ten elektron? App, tam nie. V moduloch nodu bin elektron. Tam je ten spustiteľný súbor elektron. Takže keby som to dal teraz takto, node, nie, chcem to spustiť, je to node.js, node, takže by som to dal takto, takže nodové moduly. Tam je priečinok bin. Tam je elektrón. Ale nie not. Tu na úvod dám. To bez toho nodu nie je to cez not. Takže cesta k elektrónu by mala byť v poriadku. A chceme spustiť to enko, tam má zostať. A chceme spustiť to app main.js. Len náš názov nie je main.js, ale hlavný.js. To JS by sme mohli aj vynechať. Node modules bin elektron. Našiel som to správne. Node modules a bodka bin. Takže vyvolám si to šipkou hore. A tu má byť ešte bodka bin. No a Node.js
Elektrón sa nám spustil, máme tú elektronovú aplikáciu, ale nič nevidíme. Pretože sme ešte nič nenapísali, ale aplikácia desktopová je už spustená. No a aby sme to takto blbo nemuseli vždycky písať, tak si upravíme ten balíček JSON tak, že sem pridáme miesto testu, môžeme dať start. NPM, potom to spustíme NPM start a tu dáme elektrón a dáme ho spustiť v aktuálnom priečinku. Ten elektrón si nájde main, takže nám spustí vlastne toto. Takže uložím to. Tuto aplikáciu elektronovú si zastavím. Ctrl-C. Všimnime si, že to zmizlo. A teraz napíšem už namiesto tohoto dlhého napíšem len npm start. A opäť máme to isté, čiže nič. Aplikácia funguje. Ale dôležité je, že sa nám objavila táto ikonka. Takže ideme do toho hlavného súboru, priečinku aplikácia. No a tu si môžeme niečo vytlačiť do konzoly. Napríklad pozdrav z, alebo dáme zo súboru hlavný jazz. Uložíme to. Teraz keď meníme tieto súbory javascriptové, ten hlavný súbor, tak musíme zastaviť aplikáciu, zastaviť elektrón a znova to spustiť. A vidíme, že sa nám tu v konzole zobrazil pozdrav zo súboru hlavný jazz. Teraz sa vrátime späť na tú stránku a aby sme mohli používať ten elektrón v hlavnom procese, tak si ho musíme vyžiadať. A nebudem vás zaujímať všetko z toho elektrónu, ale iba browser window, tento tzv. Modul. Takže ideme to urobiť, toto, no môžeme to tu zatiaľ nechať, ale si to posunieme niekde nižšie. Takže konštanta a použijeme množinové zátvorky i o tzv. Deštrukciu. Lebo by sme získali pomocou toho require objekt, objekt, ktorý má vlastnosť menom browser window. Browser window. Dobre, dáme vyžiadať si modul menom elektrón. Keby ste náhodou neboli oboznamení s touto syntaxou, tak môžeme to urobiť najskôr klasickým spôsobom. Označíme si to, čo získame, dajme tomu E ako elektrón. A do konzoly nedáme vytlačiť pozdrav, ale dáme si tam vytlačiť to Ečko. Takže uložíme to. Opäť, aby sme niečo videli, musíme zastaviť
uvozovka server. Spustíme to znovu a toto obrovské, čo tu máte, je ten objekt, ktorý sme získali pomocou require. A vidíme, že vlastnosťou toho objektu je to okno prehliadača. Budeme používať to. Potom a môžeme využívať aj toto webový obsah, webové obsahy. Ale najskôr si vytvoríme to okno. Okno našej aplikácie. Čo bude vlastne okno prehliadača. Takže browser window. Keď sme to dali takto, tak môžeme urobiť takto. Dáme, že konštanta. Čo dáme? Okno. Dáme ten istý názov. Sa bude rovnať z toho Ečka. Pristúpime k tej vlastnosti. Ale potom si a tento zápis je taký istý zápis, ako keby sme dali takto tú množinovú zátvorku a dali tam browser Windows. Pomocou tej množinovej zátvorky, keď je tá množinová zátvorka na ľavej strane, na ľavej strane od rovná sa, pristupujeme k vlastnosti toho objektu. Takže máme prístup k tejto vlastnosti. Potom si vytvoríme to okno, toto okno vytvárajú hneď, určuje o šírku a výšku, ale my si to okno vytvoríme až vtedy, keď tá naša aplikácia bude pripravená. Takže môžeme si nahrať ešte ďalší modul menom app. A dáme si aplikácia a udalosť pripravená. Takže keď bude aplikácia pripravená, tak potom sem dáme nejakú funkciu, ktorá sa vykoná, keď je aplikácia pripravená. Takto môžeme použiť šipkovú funkciu. Bude tam viacej príkazov, takže musím použiť tie množinové zátvorky. Takže keď bude tá aplikácia pripravená, môžem teraz toto presunúť dovnútra a môžem to rozdeliť na viacej riadkov. Takže keď bude aplikácia pripravená, do konzoly môžem niečo vytlačiť. Elektrón je pripravený. Elektrón je pripravený. No, tamto bez zložňa. Elektrón je pripravený. Uložím to. Už určite viete, že budem musieť stlačiť CTRL-C, aby som ten program zastavil, znovu ho spustím a funguje to. Aplikácia je pripravená, tá sa objaví ten nápis elektrón je pripravený. Ten modul app má na starosti komunikáciu s operačným systémom, takže keď je to pripravené, ešte predtým mimo tej pripravenosti si môžeme vytvoriť, môžem to nazvať, že hlavné okno. A môžeme tam dať zatiaľ prázdnu hodnotu, null. Nebude to na nič ukazovať.
Tu si dáme, že elektrón je pripravený a môžeme si to hlavné okno vytvoriť. Takže nové. Browserové okno. To vidíte už podľa toho, že začíname písať veľkým písmenom názov. To znamená, že bude treba vytvárať inštanciu tej triedy okno prehliadača. Nedáme tam žiadne parametre. Uvidíme, aká je defaultná veľkosť. Takže to je zle. Musím ísť do tej konzoly. Takže zastavím ju opäť. Spustím. A tento raz tu máme to okno prehliadača. Nič tam nie je. Dáme tam niečo za chvíľu. Ideme späť do editora. Tu by sme mohli dať tie parametre, ako sme to videli. Tu šírka, výška. Môžeme si aj to vyskúšať. Takže šírka, výška, ideme to pomeniť. Takže to sa dáva tam objekt. Šírka. Dáme také, aby to bolo nejaký nepomer. Šírku dáme 400. A výšku dáme 800. Takže CTRL-C, spustíme to 400-800. Samozrejme, dá sa to meniť aj ručne. Môžeme tu aj v tomto menu, máme tu elektrón, edituj, pohľad, window, pomoc. Môžeme to znovu nahrať. Nič sa nemení, pretože stránka je zatiaľ prázdna. No a aby sme tam nejaký obsah dostali, najskôr si dáme obsah z nejakej webovej adresy, tak použijeme tú metódu nahraj URL. Môžeme to urobiť v tom, keď je aplikácia pripravená. Takže dáme hlavné okno a metóda nahraj URL. A skúsim nájsť môj JavaScript, nie, môj JavaScriptový kanál, môj YouTube kanál. Takže dám YouTube. Skopírujem tú adresu. A ideme do konzoly. Tu dám úvodzovky. A dovnútra vložím tú adresu. Uložím to. Aplikácia je tu. Toto nepotrebujem. Nepomôže nám, keby som to znovu nahral, to máme tu view. Musím reštartovať ten program. Všimnite si, že tu máme tú ikonku. Teraz, keď stlačím zavretie okna, aplikácia sa aj ukončila. A tu vidíme, že môžem zaspísať. To aj chcem písať, npm start. Opäť tu mám, zväčším to a vytvoril som si aplikáciu, ktorá nahráva môj YouTube kanál. Môžem to dať dokonca na celú obrazovku. No a môžem náhodne spustiť nejaké video.
či to naozaj všetko funguje tak, ako má. Môžem dať vývoj hier Code Combat. Je tu ďalší diel série Programujeme s Jertym. Dať to na celú obrazovku. Ďalší diel série o tvorbe hier. Všetko funguje tak, ako má byť. Code Combat. Takže môžem to teraz zmenšiť. Vidíme, že je to naozaj to moje okno.